toto dvojčat a potom mňa počekaj tam za kulisu, bo ja tiež bych chtíva dva naraz i mám odbudženo. Petro zna, ja neznam. No, Demi, id za Petrom skoro. No kume, mačanka, hbajte ku nám ešte na skús rozveseliati. Jak sa vám to tá Hania pačíva i toto díti? Mali parádne on, pán Personi? Ja, nevroko. Tá také jabloko tivo, ale tá už neodedím mapy. No ale nevádeť. Na druhý rík prejdeme tá pídro stuť. Môže už toto budúť mať i druhé, nie? A môže i ja budú mávaní? No, nevrokom, čekajme, chvala Bohu. Vy nás bude len vece, ne menšie. Presne tak, uvidíme si, čo dobrý mi porábiť so Petrom. No. Najša ľubiť, máte prostor. Že mám tu niečo ty. Hej. Ľudia moji zlaté, tak to je. Mudrc sa učiť na čužoho chlubách. Mudrý na vlastných a durák sa nenaučiť ani na tých, ani na tých. Teperka je kurto a jasno. Doba podnekania. Každý, kto môže nej podnekať, len nej ho nejimňať. Takže začneme od tých najmenších. Jančo pláče. Janičku, tak čom to tak srdečne pláčeš? To mojim zlatým euro. Joj, ta už tak nepláč, ta tu máš euro. A vin začal šivece. No ta čom pláčeš? No tak keď mám nestrátem tamto euro, ta už mám mal dví. To je tých starších, dzvinnice. Bome sa stretili, hovorí, jak sa ti dariť? Ho, ale paráda. Dnešná doba to je zlatá baňa. No jak? No a ty jak zberáš dobrinčka? No to jak zberám dobrinčka, prinesu tam popove, použijem na elektriku, na čo treba kúpiť. A ty? Ja nie. Ja vejdu s nazberanom pred cerkou, šmeriu do hore. Čo si stane hore, to bohové, a čo opade, to je moje. Ďalšie podnikania. Prišli do Vyšťuli. Prišiel jeden pán a hovoril, že by mu poradila, že jak dlho bude žiti. Joj, panočku, volím, budete dlho žiti, volím, mi zaplaťte. A koľko to bude stať? Teda 70, teda 100 eur. No dobrý, a koľko bude žiti? Ta tu čara života, tu vám ide. Aj, tata, ty viete, možno až do 100. Uj, tak ďakujem za takú poradu. Veď, jak 100 eur položil na stýl, vošiel von. A také šťastné, že nezbačím, že ide na kladiak. Jak raz ho zvalcoval na tri šmerci, ak čo varí. Vošla tu tá Vyšťuľa, odhrnul, odťahla piránok, pozera, čo sa stalo. Pareť, joj, jak to je čas rýchlo bežiť. Ďalšie. Babka zberať hryb u lísi, maje len 90 rokov, a naraz takej fešnej parobok, kde oproti ňoj, taj v nám hovorí, jaj, chlapčiku, ole poď aj a bleže. Keď bys mi zrobil dobrý, tam bym ti dala aj mobil. O, in hovorí, ta dneska je druhý mobil. Taj vzal, zrobil, čo mal zrobiť, hovorí, babko, no a mobil, no to sobí peš, 0908, 970, 992. Tretie podnekania, prešiel chlap do korčmy, hovorí, chlope, ja sa znám drnutý v časi. To nie je možné. No, zaplať mi pideca. Zaplatí pideca, to je málo. Išli kýbe tak, deco, no zaplatím mu deco. Joj, už to je, ale hovorí, išli kýbe tak, deco i piju. Postavili mu tri pideca, ako bom do sebe. A už mňa začalo rozoberati. No, vidíš, a už jem tam, kde včera bol. Dalšie. Jeden inžinír hovorí, no ta na jakú choleru ja sa budu trápiti, keď to stačí mi len vopesati tabličku. Vopesal tabličku na dveri si toto kancelárňu prenajal, vopesal tabličku, voličil všetky choroby za 500 eur. A keď bym nevoličil chorobu, tak vernu nazad 1000 eur. Ohoho. Jednoho doktora to napalilo, prešol a hovoriť, no, dobrý deň, sluchajte tu, pán doktor, da jak tračuť smak,
Ne čuju. O, to ne je problem. Sestričko, olem druga polička treće pljašća. Dajte mi ovo, evo. Na kvapkav, na ložičku. No, popijte. Popiju. Pan doktor, šta to nafta? Viborni, uže to vodičene. 500 evra na ruku. Ne dalo mu. Vare, ne egzistije ta ja 500 evra, ja šira spidu. Prešao, pan doktor, ja teper kaj sam mi stalo tak, že slabo čuju. Što varete? No, ne čuju što varete. Aha, takže ste stratili sluh? Što varete? Sluh iste stratili? Hej! Dobri, vodiči me. Sestričko, olem tam, tota tretja polička, tretje pljašće zliva. Pan doktor, vam mi hoćete dati naftu? Ti nikajuco, už je veličine sluh. Nemać kubu. 500 evro. Pre šljak tja trafeć, taj tja trafeć. Tak to ne je možne. Prešao mjesec, prešao nazad vidio mu. Pan doktor, zle mi je. Ne vidju, začinam tratiti zrak. Nič ne vidju. O, hvari, to ťažká choroba, toto ja nehoden bude ličiti. Takto nič sa nedaj zrobiti, mušu vám vrnuti 1000 eur. Daje mu do ruk, mi hvari, pán doktor, však to 500 uka. Vynikajúco, už im aj zrak bude ličiu, 500 korna, daj nazad. Takže tak podnekati treba, a ne len tak, chodziak. Hajte sa začať.